co jak nechcel ísť medveď na vojnu, to je stará no známa vec. Medveď nechcel ísť na vojnu, ja chceš ty, nechcel ísť na vojnu, tak nechaj sa vykastrovať, nepôjdeš na vojnu určite. Medveď sa išiel vykastrovať všetko, prišiel na tú odvodovú komisiu. No tak čo, medveď sa, my pozrieme sa na vás. No, tak vy na vojnu nie. Máte ploché nohy. To je pekné.